Čaute, to som zase ja. Ako môžete vidieť, je noc a má to jeden veľmi dobrý dôvod a tým je táto zaujímavá vec. Je to ďalekohľadné nočné videnie značky Bresser z Lidlu, ktorý majú momentálne od pondelka v ponuke. Taktiež ho môžete zohnať aj na lidl.shop.sk tuším za úžasných 99 € a 99 centov a ak zavoláte na toto číslo do 10 minút, tak k tomu získate zadarmo toto úžasné púzdro a handričku na číslo. Ale nie, toto všetko je v balení. Je to v takejto krabici, ako môžeme vidieť na samotnej krabici, Lidl dáva na tento produkt záruku 5 rokov. Už na krabici môžeme vidieť nejaké parametre, ktorými vás ale nebudem zaťažovať. Ak by vás to zaujímalo, tak si ich môžete pozrieť tu. Keď otvoríme krabičku, tak toto je bločík, to nič. Tak tu máme hneď baterky. Hneď v balení je 6 kusov batérií, obyčajných klasických tužkových AA batérií. Ďalej je tu popruh na zavesenie, ďalekohľadu na krk. Už spomínané handrička na očistenie. Samotné nočné videnie a pod ním je obal na nosenie tohto ďalekohľadu s nočným videním a ešte pod ním sa nachádza návod v 10 rôznych jazykoch. Je tu pravdepodobne napísané všetko podstatné o tom, ako to používať, ale všetko podstatné sa dozviete ďalej v tomto videu. Takto pekne bezpečne v bublinkovej fólii máme zabalené samotné nočné videnie. Má veľkosť v podstate klasického ďalekohľadu. Na vrchnej strane sa nachádzajú 3 tlačidlá na zapnutie, na zoom a na reguláciu intenzity infračerveného osvetlenia. Vpredu máme objektív, na ktorom sa nachádza krytka s infračerveným filtrom pre používanie ďalekohľadu pri normálnom dennom svetle. Ak chceme zariadenie používať v noci, tak dáme krytku dolu. A okolo objektívu sa nachádza takýto plát čierneho plexiskla, alebo čo to je, pod ktorým je infračervená dióda. Z prednej strany máme takýmto plastom ochranený priezor, ktorý je zároveň zväčšovacie sklo, cez ktoré sa pozeráme na displej a na to, čo vlastne pozorujeme. Na spodnej strane sa nachádza klasický závid na statív, koliesko na zaostrovanie a dve poistky na zaistenie batériových krytov. Z každej strany sa vkladajú 3 batérie. Po zapnutí zariadenia sa nám na obrazovke zobrazí nápis Vitajte v angličtine. Po ňom sa nám vlastne zobrazí to, čo chceme pozorovať a na displeji sa takisto v pravom dolnom rohu nachádza indikátor stavu batérie. Toto nočné videnie nám ponúka možnosť nastavenia si intenzity infračerveného osvetlenia v 7 stupňoch. Ako môžete vidieť, na bežnej kamere alebo bežným okom je slabo vidieť červené svetlo, no vďaka tomu, že kamera vo vnútri zariadenia nemá infračerný filter, tak ho vidí oveľa silnejšie. Začal na ľavej strane s ikonkou lupy nám slúži na priblíženie, alebo teda na zoom v 11 stupňoch. Už predvolenie je obraz trochu priblížený a my si ho vlastne vieme priblížiť až dvojnásobne. Tak to bolo všetko k tomuto videu. A ak sa vám video páčilo, tak môžete dať like. Ak vás niečo zaujíma o tomto produkte, kľudne to napíšte do komentáru a dajte odber. Čaute.